tak ráno na rožky z tohto bytu to budeš mať naozaj náskok. Vítajte na zariadenom dvojizbovom byte na 12. poschodí s veľkorysou výmerou 60 m štvorcových. Tým, že sme na vyššom poschodí, ponúka táto lóžia nádherné výhľady na naše mesto a okolitú prírodu. Aj z tejto lokality máme blízko tu. Alebo tu. Ak vás tento byt zaujal, tak mi zavolajte. Moje meno je Patrik Honto a majte sa fajn.